Toto je čo za boží trest? Och. Čo to máš? Zelený čaj od Larisky. Povedala, že sa z neho chudne. Ale po ňom ti prejde chuť na život, Julko. Lukašenko, ty keby si nevysedával a bol v službe na stráži aktívnejší, tak ty kila pôjdu dole. Ja nevládzem stať. Larisa ma zničila. Bolí ma všetko, každý sval. Ale v tvári si chučí. Nie. No, minimálne 2 kila máš dole. Nedávaj falošné nadeje. Čo sa mi vidí, že v kuse priberám. Ale tak treba cvičiť. Pravidelne. Hlavne, ak nemáš šťastie na prírodzenú atletickú postavu, ako mám ja. Vieš, tak... Toto je zasa čo? Dobrý deň, dobrí ľudia. Úctivá poklona. Hospody siatej Bože. Ty... Toto je prázdne, alebo... Nie, to nie je prázdne. Mám na to aj papier, aj firmu. Kriste, ale musíte takto na prívese? Kde je napísané, že je to zakázané na prívese? Kto pro Boha umer? Galina. Dmitrova. Galina? To mi ani nehovor, no jak? Och, Mišo, ty nevieš, ako prichádza smrť a zaberete. Nepozerá sa ani na hodinu, ani na národnosť. Vezeme ju na druhú stranu, na Slovensko. Na pohreb. Tak si to žiadala. Dobre, ale nedalo sa tak kultúrnejšie. No, a kde zoberiem pohrebák? Veď vieš, že melem z posledného. Však hej, ale takto na privesnom vozíku. No ale pozri sa, no tak aha, podávali mi vence, vzadu dali červenú hladku, akože z bezpečnosti, takže všetko esteticky bezpečnosti, všetko zodpovedá. Ja ani neviem, čo ti mám na to povedať. No, tak pozri sa, no tak keď rodina je s tým spokojná, tak prečo by nám to malo prekazať? A potom, aj všetkých prezidentov takto vezú na privese, no na lafete. Tak aký problém? No dobré, ale nie cez hranicu z Ukrajiny na Slovensko takto na vozíku. Počkej, ty vidíš na tom niečo podozrivé? Nie. Nie.